Tak priatelia, je to tu, ten moment pravdy nastal. Kia EV3, ďalšia novinka medzi elektromobilmi juhokorejskej Kia. Dlho ste na to čakali, mnohí ste čakali hlavne na cenu a dnešnom videu sa ju dozviete, ale necháme si to na neskôr. Najprv si však auto aspoň staticky predstavíme. Je to prvý predprodukčný kus a exkluzívna premiéra na Slovensku, je skoro ráno. Dunaj kulminuje, máme maximálne dažde, takže dúfam, že nás neodplaví a preto aspoň pár krátkych slov. Kam sa EV3 zaraďuje? Veľa krát sa ma pýtate na auto, čo naň hovorím, čo si o ňom myslím, skôr ako príde na trh, skôr ako ho má možnosť ošahať. Vždy vám poviem, že vydržte, kým si autíčko naživo pozriem. Dobre robím, pretože aj v prípade EV3 sa môj pohľad do veľkej miery naživo zmenil. Kým na obrázkoch pôsobilo tak trošku ako nejaká nafúknutá bublinka, nevedel som si ho úplne zaradiť, tak naživo je to niečo úplne iné. Zaraďuje sa veľkostne medzi e-Niro a Kia EV6. Stojí na platforme EGMP, avšak so skráteným rázvorom 2680, čo je nejakých 22 cm kratší rázvor ako pri Kia EV6. Práve platforma EGMP umožňuje zamontovanie, zakomponovanie motoru aj dopredu, aj dozadu a v tomto prípade sa Kia rozhodla aspoň zatiaľ pre predokolku. To je možno malé mínus a mnohí z vás budete trošku frflať, hlavne po tej veľkej vlne šialenstva, ktorú spôsobila EV6, to auto si u vás vybudovalo ohromné úspechy a naozaj veľkú priazenie a Kia EV3 to nebude mať úplne ľahké. Ale v tejto kategórii, v tejto triede majú mnohé konkurenčné auta, takisto predný náhon. Takže vydržme, to si vyskúšame až počas jazdy. Do budúcna však Kia nevylučuje aj možnosť zakomponovať zadný motor, respektíve teda štvorkolku. Takže uvidíme, čo nám to prinesie. Autičko EV3 stojí na 17 alebo 19 palcových kolesách podľa výbavy. No a je vám jasné, podľa tohto zhľadu, že čo vám doma pripomínať, tak je to nový jazykový dizajn Kia a samozrejme tieto svetlá hokejky vpredu aj vzadu pripomínajú väčší model, respektíve vlajkovú loď Kia, to je EV9. Keďže je to EGMP platforma, tak nám to prináša aj niektoré zásadné zmeny. Vpredu predný frank, ukážeme si na ilustračnom zábere. Takisto máme aktívne predné lamely pre otváranie chladenia podľa potrieb, to už má aj najzákladnejšia verzia. No a teda ten jazykový podpis, kedy sú hranaté tvary s oblými kombinované pozdĺž celého auta. Takisto bočné lemy blatníkov, tieto čierne, toto vám takisto bude pripomínať EV9. Je to jednoznačný aktuálny popis, je to niečo úplne iné ako elektrické Niro, ktoré sa mimochodom súbežne ešte stále bude vyrábať aj popri Kia EV3, takže viete si v každej veľkostnej kategórii u Kia vybrať. No a toto, čo sa pozerám, to nie sú vrátka na stodolu, ale to je nabíjací port. Ten sa presťahoval z predného čumáku, čo bolo podľa mňa trošku lepšie, pretože ste si vedeli nasmerovať kamkoľvek pri nabíjačke. Tuto to bude tak trošku o tom preťahovaní, naťahovaní sa s káblom, keď budete stať na nevhodnom, na tom pravšom boxe pri nabíjaní. Trojfázová 11 kW nabíjačka, myslím, že pre rok 2026 sa uvažuje o 22, aspoň tak sa píše v tlačovej správe. No a čo batérie? Dve veľkosti a všetko kompletne nové. Tak ako motor s výkonom 150 kW je kompletne nový, je to stále synchronný motor s permanentnými magnetmi, poháňa teda prednú nápravu a má nejakých 288 Nm, trošičku viacej ako elektrické Niro, uvidíme, ako to bude s tými rozbehmi. Na druhú stranu sú tu väčšie, mohutnejšie kolesa, takže mohlo by to byť tak akurát. No ale teda nové batérie, nové motory. Buď 58,3 kWh netto, alebo 81,4. Tých 58 je vlastne identické ako možno jeden z najväčších konkurentov Volkswagen ID3. Mimochodom, s tou väčšou batériou 81 je toto auto o zhruba 100 kg ľahšie ako teda spomínaná ID3. Kde sa to podarilo, kým neviem, ale palec hore, pretože pri elektromobiloch sa hmotnosť, ušetrená hmotnosť samozrejme počíta. No a bočný profil, to je teda už tiež tá aktuálna jazyková škola Kia. Vyskakovacie kľúčky podľa výbavy manuálne alebo automaticky. Toto je predprodukčné auto, čiže niektoré prvky výbavy, niektoré kombinácie interiéru, exteriéru sú ešte predprodukčné vo verziách a v ceníkoch, to prosím, neberte úplne tak vážne, bude to trošičku inak vyzerať, čiže konkrétne až potom u predajcu zistíte, že čo sa ako konkrétne konfiguruje. Takže kľúčky takto. No a 1560 je výška, tu sme si ešte nepovedali a už aj na prvý pohľad vidieť, že tá klesajúca zadná časť klesá iba veľmi, veľmi maličko a tým pádom hádam priestor na hlavy nebude taký zlý, pretože kratší rázvor, 4300 na dĺžku, to nie sú úplne tie najväčšie rozmery, ale teda opticky to vyzerá byť tak celkom veľké auto, respektíve väčšie ako teda aj na papieri.
A disciplína každého Čecha a Slováka? Batožinový priestor. 460 litrov, lenže pozor, pripočítajte si ešte 25 litrov pod prednou kapotou, čo opäť patrí k tým výrazne lepším, respektíve konkurencia málokedy má predný frank, takže z tohto hľadiska to je úplne fajn. A 460 litrov na papieri vyzerá málo, ale naživo musím povedať, že to vyzerá opticky väčšie. Pravidelné tvarovanie, dobre vykrojené, dvojité dno, čiže viete mať aj hlboký, viete ho mať aj zarovno, zaťahovacia roletka, ten batožinový priestor je super, myslím si, že aj pre bežnú rodinu, ak nemáte dvojkočiara alebo niečo podobné, tak to bude stačiť. Čo možno stačiť, až tak nebude, respektíve záleží od verzie, ktorú batériu si zvolíte, je ťažné zariadenie. EV3 tým, že stojí na platforme eGMP, tak môže mať ťažné zariadenie a môžete ťahať prírez. 300 kg však iba s malou baterkou, čiže nebrzdený, taký ten obyčajný zelinu na zberný dvor v sobotu, alebo pri veľkej baterke je to rovná tona, čo už je použiteľné a to už samozrejme sa bavíme o brzdenom prívese. Takže ťažko povedať, prečo to Kia takto spravila, pretože vždy sa bavíme o 150 kW motore, je rozdiel naozaj iba v batérii. Ako už som načatol, tie batérie sú kompletne nové a ich maximálny nabíjací výkon v prípade malej je iba 101 kW, čo je tak trochu podpriemer, ale tá veľká má 128 kW. Avšak ako elektromobilisti vieme, dôležitejší je priebeh nabíjania. A Kia sľubuje, že malá batéria sa nabíje z 10 až 80 za 29 minút a veľkej to trvá iba o 2 minútky dlhšie. 31 minút to je veľmi fajn na 81 kWh batériu a teda okno 10 až 80. Čiže ja si myslím, že to bude práve o tej krivke nabíjania, tam bude pes zakopaný a tam bude úspech zaručený, keď tak môžeme povedať, a bude musieť byť relatívne rovná. Musíme si počkať do jesene, do domácich testov. Auto má samozrejme manuálny predhrev, toto sú všetko veci, ktoré už prišli dávnejšie s týmto softverom, takže si to vyskúšame kľudne aj v zime. Nezaznela ešte jedna exaktná informácia. Odpor vzduchu je koeficient 0,263. Čiže áno, tá krabicová karoséria sa trošičku prejavuje. Nastavil som si vodičové sedadlo zhruba na seba, takže prelezme si tak narýchlo interiér a tie priestorové pomery. Musím povedať, že nastupuje sa veľmi príjemne, tým, že to nie je auto utopené, že to je mierne vyššie, pripomína mi to trošičku Niro tým posedom a samozrejme aj teda platforma eGMP mala vždy relatívne štedrý tieto nástupný otvor. Zoberte si také Volvo EX30, čo je tiež jeden z hlavných konkurentov. Pamätáte si, ako som tam nadával na toto vykrojenie, ako som mal problém sa dostať, no tu vôbec absolútne, tu sa cítim určitom ako v limuzíne, úplne kráľovský. Takže posed príjemne, mierne vyšší. Sedáky povedal by som akurát, trošku možno mäkké, mohli by byť aj tvrdšie. Sedadlá, ktoré mi tiež pripomínajú ostatné autá eGMP platformy Madlán na hlavu. No, necelú dlaň, povedzme 4 prsty dám nad seba. Takže vyšší pasažieri budú musieť byť trošku ležernejší. Nebude sedať úplne spriamene, ale myslím si, že na túto triedu je to opäť veľmi fajn. Tretia lampička, lakťová opierka. Viem si predstaviť vo štvorici takto cestovať. Máme tu aj výduchy pre zadných pasažierov, i keď sa tu nekoná trojzónová klíma, ani nič podobné. A väčší konkurent EV6 má výduchy práve v týchto B-stĺpikoch, takže toto máme po starom. V tomto mieste myslím si, že toto ocení asi viacej ľudí, odkladacia pretravka. No a výplne dverí, na flašky sa myslelo aj vzadu, otváranie okien. Tak ako som povedal, toto je predprodukčné auto. Tie výbavy sa rôzne líšia, dajú sa rôzne konfigurovať. Aj toto auto môže mať aj vzadu vyhrievané zadné sedadlá, čiže záleží len a len od výbavy. A kvalita materiálov, povedal by som z tých tvrdých plastov, je to asi z tých lepších. Je to pekne skombinované, tým, že to je doplnené aj o svetlú časť, aj o tento pásik, ktorý rozbíja tú šedú plochu, tak myslím si, že to výrazne pomáha, pretože inak by to bola taká krajina plastov. Ale stále sa samozrejme bavíme o cenovo relatívne dostupnejšej kategórii, o nižšej kategórii, čiže je to taký trošičku plastiačik, ale to nemá byť výčitka, to má byť len teda zameranie auta v tejto triede. No a čo vpredu? Ešte si pozrieme aj Prahy, tak tie nie sú úplne prekryté, máme tu kúsok, ktorý trčí, ale toto nie je auto do offroadu, do terénu. Pekné veľké spätné zrkadlá, tie sa mi páčia a predu máme teda rovnaké obloženie, tu už doplnené aj o taký kúsoček textílie nejakej. Mimochodom, samozrejme sa tu bavíme opäť o téme EcoBioRAV, toto je kopa recyklovaných materiálov, neviem, či celá prístrojovka alebo všetky plasty, tie potom pokračujú koberčekom aj v týchto miestach. No a obyčajné klasické ovládače, mechanické, hardverové. Svetla, aj tu vidím koliesko na nastavenie výšky svetiel. EV3 nemôže mať tzv. Matrixové svetla. V základe už ale dostávate full LED svetla, takže už sa rozlúčime s halogenovými žiarovkami, ako to bolo pri základnom Enire a nastupujú konečne LEDky. Najvyššia výbava GT Line môže mať vyššiu alebo teda inú radu tých LEDkových svetiel, ale stále sa nebavíme o vyrezávacích, vykrojovacích, je to skôr o dizajne, respektíve možno trošičku kvalitnejšom svietení na cestu.
Na volant to už máme tiež prvky z EV9, tie isté tlačidka, veľmi sympatické, mechanické, čiže pre ľudí, ktorí nemajú radi dotykové tlačidko, tak tu to máte normálne hardwareové, mechanické, klasické páčky, volič jazdných režimov, tak na spôsob EV9, ako sme zvyknutí. Vyhrievanie sedadla a volantu, vidím, že priestorom sa tu dobre uvažovalo, dali to do dverí, tak aby tá palubná doska zostala čo najčistejšia. Si teraz môžem rovno autíčko aktivovať, no a dívame sa na 12,3, 12,3 a 5,3 displej, veľkostný displej. Čiže aj tu vidíme, že je to identické ako v EV9, klimatizácia trošku schovaná za volantom, ale ona sa dá veľmi jednoducho rozšíriť na túto pravú časť, čiže ak si tam bránite rukou, tak si to rozšírite, nastavíte, opäť si to potom stiahnete. Veľmi sa mi páči kombinácia hardwareových tlačidiel pre dvojzónovú klímu, ktorú máte už aj v základnej výbave, čiže hore-dole, klasicky, príjemne, mechanicky máme aj štvorblík. Teraz som si to zapol a v kombinácii s takouto stláčacou plochou, ktorá je teda, je tam aj odozva, čiže viete, kedy ste stlačili. Je to veľmi pekne zakomponované, trošičku mi to Nissan Ariya pripomína. Je to pekný vkusný detail a tá palubná doska vďaka tomu zostala relatívne čistá, vďaka tej textíli je to také opäť nie plastové, ale v kombinácii s týmto striebornou imitáciou hliníka. Páči sa mi to, je to výborné. A jeden vtipný detail, máme tu QR kód, ktorý a myslím, že odkazuje na udržateľnosť, respektíve niektoré z týchto marketingových rečí. Čiže ak chcete vedieť niečo viacej o materiáloch, o prístrojovej doske, týchto veciach, tak stačí si naklikať počas jazdy, spolujazdec QR kód pred jeho očami. Zostali nám aj padla pod volantom, takže skvelé, toto riešenie mám najradšej. Bezdrôtová nabíjačka, držiačiky na napoje. No a táto konzola v prípade niektorých výbav, tu sa bavíme opäť o základnom aute, v tých vyšších výbavách by mala byť posuvná o nejakých 12 cm, takže to si musíme počkať na sériové auto a niektorú z tých vyšších výbav. To bolo statické predstavenie EV3 na Slovensku. No a čo ceny? Áno, prezradím vám. EV3 začína dnešným dňom 12. septembra svoj predaj. Môžete si ho objednať u vašich dealerov. Prvé kusy by mali dealerom prísť postupne v najbližších týždňoch. No a cena? Začíname na 38 690 eur za výbavu Light, 58 kWh batériu, predný náhon. Ak máte záujem o väčšiu 81 kWh batériu, pripraviť si musíte minimálne 44 490 eur, čo je opäť porovnateľné s konkurentami v tejto triede. Ak chcete EV3 naloženú, ako sa hovorí vo výbave GT Line, s V2 L-kou, so strešným oknom, prípadne matnou metalízou, tak sa hýbeme nad 53 tisíc hociakom. To nie je úplne najmenej, ale vždy rozhodnú zákazníci a trh. Za mňa by som odporučil práve tú základnú verziu, ktorá má bohatú štedrú výbavu, ponúka veľa priestoru, ponúka slušný výkon, 17-palcové kolesa, ktoré budú optimálnejšie na spotrebu a ešte mnoho iného. V rámci domáceho testu mám veľa otázok, veľa tém, ktorým sa chcem venovať, takže som zvedavý, budem sa tešiť. A budem sa tešiť aj na vaše komentáre, čo si o EV3 myslíte vy, či ste na ňu zvedaví, čo hovoríte na cenu, čo hovoríte na výbavu, priestorové pomery, alebo kľudne len dizajn. Napíšte mi prosím. S týmito slovami sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce. Ahojte.